Ahojte, tento diel je vlastne taký samošpeciál, ho volám. Vrátim sa späť k zápasu Anglicko-Slovensko, ktorý sa odohrá vlastne zajtra. Čo by som vám k tomu dodal? Angličania, kde vznikol fotbal, nikdy majstrami Európy neboli. A boli blízko na minulých majstrovstvách Európy, takisto blízko boli v roku 1968 a takisto v roku 1996, čo samozrejme ale nepotvrdili, čiže zlato z majstrovstiev Európy Angličania nemajú. Majú titul majstra sveta z roku 1966, preto majú aj takúto hviezdičku nad svojím reprezentačným logom. A aby som sa trošku vrátil do histórie, kto si pamätá majstrovstvá Európy 1996, súčasný tréner Gareth Southgate nepremenil penáltu proti Nemcom, Angličania vypadli v semifinále teda s Nemeckom a vo finále hrali Nemci proti Čechom a vyhrali to samozrejme Nemci. Takže tu je tip pre slovenskú reprezentáciu, pre slovenských sokolíkov, ako by som povedal. Ak chcete poraziť Anglicko a chcete ísť ďalej, tak najlepšia cesta je hrať na remízu a poraziť ich na penalty, pretože zjavne penalty Angličanom nejdú a určite im nepôjdu ani najbližšie dní na turnajoch. Takže ideme cesto a budú sa báť ísť kopať penalty. Je to v nich nejakým zakomplexovaným spôsobom, je to u nich nejakým spôsobom zakomplexované, ako náhle ide na penalty, Angličania nevyhrávajú. Takže toto je cesta, ako poraziť Angličanov. Samozrejme, mňa to mrzí, ale ja budem fandiť samozrejme Angličanom, ale ak máme vyhrať a máme byť lepší, len nech to tak bude. Budem rád, či postupíme my, či postupia Angličania, budem sa tešiť z akéhokoľvek výsledku. Čo by som chcel ale dodať, prosím, čítam komentáre na internetoch, čítam to, ako že sme postupili tak a všelijak a hrali sme všelijako. OK, berme to tak, neviem prečo, ale nevieme sa tešiť z úspechov. Úspech, že sme postupili zo skupiny, je dosť dôležitý. Treba sa tešiť, treba z toho mať radosť. Fotbal není hokej, to si treba tiež uvedomiť. Nie sú to majstrovstvá sveta v hokeji, ktoré sa konajú každý rok. Toto sú majstrovstvá Európy vo fotbale, ktoré sa konajú každé 4 roky. A tá forma za 4 roky sa môže všelijakým spôsobom vyvinúť hore-dole. Tí hráči stárnu, prídu noví, zase to treba zakomponovať. Není to jednoduché. Vyhrať fakt majstrovstvá Európy vôbec není jednoduché. Na majstrovstvách sveta samozrejme vo fotbale to už nebudeme komentovať. Ale čo je dôležité a podstatné, čo sa týka majstrovstiev Európy, fandíme, težme sa, majme radosť z akéhokoľvek aj maličkého úspechu. Treba to brať tak, pozrite sa, kde sú Chorvati. Chorvati vypadli, vypadli aj iné mužstva, ktoré čakali, že pôjdu ďalej. Česká reprezentácia vypadla, ktorá má aj striebro, aj bronz z majstrovstiev Európy a teraz budú, ako sa hovorí, na suchu. A po akom zápase, alebo to už môžeme nechať len po tom, že sa o tom budeme rozprávať, že je to polemika, či rozhodca alebo nerozhodca. V každom prípade rozhodujú góly a góly sú dôležité, aby sme postúpili. Treba povedať, treba sa prikloniť aj, že šťastie sa nám musí prikloniť, lebo bez šťastia to nepôjde, nebude to také jednoduché, aby sme mohli postúpiť ďalej. Viď prvý zápas s Belgickom, keby sme nemali šťastie, tak góly Ivana Šranca neuznajú pre offside, našťastie je tu VAR a takisto zase možno by uznali gól Romela Lukaku a VAR to zvrátil. Je to útočník, ktorý dal už 3 góly a všetky mu VAR zrušil, takže aj to je, tomu sa hovorí šťastie, nešťastie. Ako pre koho, pre nás to bolo šťastie. Čiže berme to tak, šťastiu treba ísť naproti. Verím, že ten zápas bude výborný. Dúfam, že ho nebude ovplyvňovať rozhodca, alebo že tam nepríde k nejakým blbostiam v úvodzovkách, ktoré by ten zápas ovplyvnili. Chlapcom treba veriť, či budú mať veľa síl, či budú mať dostatok síl. Verím, že ten zápas sa nerozhodne v riadnej hracej dobe. Verím, že budú predĺženia a dúfam, že to predĺženie pôjde až do penált a jak sa hovorí, na penáltach sú Angličania slabí, čiže tudy cesta vede. Takže verím tomu, že takto by to mohlo byť. Ja sa teším, dúfam, že samozrejme, ak postupíme ďalej Slovensko, vymením ten dres, to je Rashford zápasový dres a toto je zápasový dres Rio Ferdinanda anglickej reprezentácie. Vymením tie dresy, bude tam ktokoľvek zo slovenskej reprezentácie, buď tam dám Kucku, alebo tam dám Hanska, alebo niekoho tam závesím, aby sme vedeli. Šanca vždy žije, majstri Európy, môžeme byť, samozrejme ja si z toho robím srandu, veľa kamošom hovorím, že v finále bude Gruzinsko-Slovensko a keď sa tak stane, tak sa budem strašne smiať, pretože by som to nedoprial, ale že som si to typol. Ale šanca vždy žije. Uvidíme, není nič dopredu dané, že prejdú Švajčiari cez Talianov, možno prejdú Taliani cez Švajčiarov, tak uvidíme. Ahojte, držte sa, čauko.